Za tejto situácie zodpovednosť káže, aby sme urobili čokoľvek aj nemožné preto, aby sme tých ľudí, o ktorých som hovoril na začiatku, ktorí pripúšťajú, že by sa aj zaočkovať dali, ale ako si váhajú, aby sme ich namotivovali, aby k tomu očkovaniu prišli a čím skôr. Duplom v čase, kedy vakcín máme dostatok, obrazne povedané plné chladničky vakcín, ale ľudí, ktorí by sa očkovať chceli a stali v radoch, je akosi málo. Preto sme prišli aj s riešením ako ministerstvo financií s dvomi riešeniami, áno, finančnými a motivačnými. A to je jedno riešenie, sprostredkovateľský bonus. Druhé riešenie je očkovacia prémia, kvázi lotéria, kde teda dnes parlamentom bolo schválené, že bude prebiehať týždenné žrebovanie. Maximálne 2 milióny eur týždenne môže byť použitých na túto lotériu. Okay. Pán minister, ešte k tejto lotérii zatiaľ nejak nevzrastla zaočkovanosť od tej doby, čo bolo ohlásená lotéria. Lotéria nikdy nebola ohlásená ako prostriedok na zvýšenie zaočkovanosti. Lotéria bola ohlásená ako prostriedok na odmenu zaočkovaných. A či sa kvôli tomu nejakí ďalšie ľudia zaočkujú, to je ich slobodné rozhodnutie, ale ako vidím aj príklady zo sveta, určite to nebude nejaký markantný nový podiel ľudí, ktorí sa kvôli tomu zaočkujú.